Takže čaute, vítajte pri dnešnom videu. My sme sa rozhodli dneska ísť kúknuť Divo Traily v Trenčíne. Takže vám to trošku zdokumentujeme. Včera sme ešte boli s Ivanom pojazdiť po Nitre, takže najprv sa pozrieme na to a potom sa presunieme naspäť sem. Takže majte sa na čo tešiť. Vyšli sme hore k vysielaču. Ani nefúka, počasie ideálne. Parádička. Ideme troška otestovať, či sa dá jazdiť teraz cez ten kanál. Matúško pôjde prvý, ja za ním. Tak to bolo fajn. Jo. Skoro. Tak to je ozaj. Kaj sa mi poprosím. Ďakujem. Stres, panika. Kokos. Necítil som nohy, ruky, nič. Normálne, že dovidenia. Hej. Takže vyšli sme hore na zobor. A ideme si to schrčať na pyramídu. Ivánko ide predo mnou. Strmšie. Yes.
to bolo. Brutál. Tak to sme pálili strašne. On to teda nedrží. Taký štrkový povrch. No. Ivan mi trošku utiekol. Roplíky. Mini skočky. To bude nejaký ďalší. Tak chvíľku. Yes. Ide klopenka, tak za tým niečo bude. Idem to skúsiť. Nie, prišlo mi, že strašne pomaličky idem. Druhý pokus. V pohode. Asi môžeme pokračovať. Jo. Takže pokračujeme. Tak mali byť ďalšie. Aha, tu je niečo. Kde si? Jasne. Ty sa počul veľmi dole. A ty sa tam. Do kamery vypral. Ja. To je ten najväčší, nie? Ale bál som sa ísť menšou rýchlosťou. Tá hrana tam bola dosť ostrá. Takže ukážeme, čo sme skákali. Z hora až dole. To není veľké. Nie, vôbec. Šlapeme na novú lokalitku. Kam ideme? Niekam. Tam dolu sú najlepšie veci. Jo. Jaké zarastené. Tu je to. Toto. Ani pešo to nevylezeš. Presne takisto som išiel lostom sa chytiť. Ešte to aj šmíka. Není strmé. Vôbec. A dobre, to je také roflíky. Ten prvý není. To je Maťková lajna.
To je nič. Tesné. Ja by som doskočil vlastne od druhej strany. A ja som to mal To som podkotil. nepozeral, vieš. Už si šlapeme naspäť k autu. Dneska to bol výživný deň v Nitre. Až som prekvapený. Zobor. No proste paráda. No Maťo, poďme na to. Divo traily môžu začať. Začínam s takýmto single trailom, ktorým sa dostaneme hlavným trailom. Maťo, dáme si na rozcvičku Northshore, čo povieš? Ideálna rozcvičku. Rovno. Dobre. No. To nie je jak u nás šali, čo? Rovno choď. Tak dáme si takú malú jump lightku na rozcvičku. Neboj sa, Maťo, všetko tam pustí. To sú malinké skočky, ani dopady tam nie sú poriadne. Hej. No, tak ideme ešte raz. Malý step up. Trošku som tam dal. Aha. Dáme si trail Klopková. Začína ten trailik dobre. Tak uvidíme. Takže prišli sme na taký tréningový spot, kde tu je viacej vecí pokope. A vyzerá to tu celkom fajn. Takéto drevené dropíky. Nejaká big jump line. Tu také menšie skočky. Tu je Martinko. Hej. Idem to vyskúšať. Ideme si skúsiť dropík. No nájazd. Tak Matúš ide taký dosť veľký skok. Prišli sme teraz v takejto lavičke, sme ju objavili. Maťo, čo hovoríš na ňu? Neviem, Pôjde to? možno uvidíme. Toto môže mať také 4-5 metrov. Asi tak, no. No poďme skúsiť tie lavice. A nechodí rýchlo lavice. Ideme túto. Bez brzd! Poď!
šlapem si to teraz na Kozí vrch, odkiaľ začínajú 2 traily. No tak po krátkom zorientovaní som zistil, že vrch Kanady je zavretý a začína až od polky kvôli výstavbe, takže si dáme Kanadu od polovičky. Škoda, lebo tá horná pasáž tiež bola celkom zaujímavá. Tak si dáme aspoň tento zvyšok. Aha. Toto som nečakal, tu máme nejaké novinky. No, teraz už ako tak viem, čo ma čaká. To skúsime. Prejsť. No. Korienkovú pasáž. Dosť veľkým zrázom. Máme novinky. Dvojitý černý diamant. A tu už to bude dávať pociťovať. Ostrý switchback. Tu už sa nám to začína zvažovať dolu. Tu prichádzame asi k tej najstrmšej. No. Tak toto áno. To už je iný spad. No. Ideme to skúsiť, je to veľmi nechutné. Čo ti nejde? No control. What the fuck? Dole z pedála. A ešte to nekončí. Strom. Tak toto áno. Čo ti nejde?